To je zaujímavá otázka. Môže to súvisieť s emóciami a môže to súvisieť s návykmi. Niečo malé zvyčajne znamená dať si niečo sladké. Pre väčšinu ľudí to znamená dať si niečo sladké. Málo ľudí si potom, ako zjedia nejaký rezeň so zemiakmi, dá ešte kúsok rezňa. A ak to urobia, tak pretože funguje veľmi silný mechanizmus, ktorý začína na jazyku, smeruje do mozgu a potom smeruje z mozgu do ruky. A tento mechanizmus si pomenujme aj to bolo dobré, daj si ešte. Zvyčajne jedávame veci, ktoré nám veľmi chutia. Málo kto si vyberie pre svoj obed, večeru, najmä povedzme slávnostný obed, v nedeľu obed, alebo večeru, ktorá má byť odmenou za celý ťažký deň. Tak väčšina ľudí rozmýšľa o svojej večeri ako o odmene za ten veľmi ťažký život a veľmi ťažký deň. A tá večera samozrejme je postavená na tom, že to bude jedlo, ktoré vyvolá pôžitok. A ak stimulujeme nervové zakončenia na sliznici jazyka informáciami, ktoré sú pre mozog signálom k vyplaveniu dopamínu. Dopamín je hormón nešťastia, hormón alebo mediátor, ktorý vyvoláva pôžitok a my ten pôžitok chceme zase. Takže tento signál z jazyka, ktorý sa projektuje do mozgu a ako informácia o tom, čo sa deje na jazyku, aké je to dobré, tak potom z mozgu ide zase informácia do ruky, daj si ešte. Takže ak máte potrebu jesť viac, než potrebujete v skutočnosti z toho, čo ste jedli, tak je to posilnené týmto mechanizmom. A ak máte potrebu po jedle zjesť niečo sladké, tak ja na tom nevidím nič zlé. Existuje dokonca jeden zaujímavý izraelský výskum, ktorý ukázal, že ak si ľudia, a bola v tej skupine prevažovali ženy, že ak si ľudia po každom jedle, alebo aspoň raz za deň, dali kúsok čokolády, tak udržali svoju hmotnosť. Schudli rovnako, ako ľudia, ktorí tú čokoládu po jedle nemali dovolenú zjesť, schudli rovnako, ale čo je oveľa dôležitejšie, po roku alebo po 2 rokoch si zachovali viac z toho, čo schudli. Jednoducho vytvorili si lepší vzťah aj s takou potravinou, ako je čokoláda. Netreba sa toho báť, sladkosti nie sú z pekla, treba sa naučiť mať s nimi normálny vzťah a nebáť sa dať si trochu. Na tom naozaj nevidíme nič zlé, ani z hľadiska kontroly hmotnosti. Aj toto budú veci, ktoré sa naučíme na mojom webinári o nadváhe a chudnutí, ku ktorému vás veľmi srdečne pozývam a už sa na to teším.